Ako hodnotíte situáciu s autami parkovaní vo vašej obci alebo teda v okresnom meste? Už sa vám stalo nejaký problém, že nebolo kde parkovať, alebo sú ozaj preplnené autami obce, mesta, čím ďalej tým viac? S tým parkovaním, keď zoberieme od Bystrici cez Žiar a Žarnovicu a sem, tak asi všade je taký problém. My väčšinou po nemocniciach a pre tých veľkých obchod mi tam dá sa zaparkovať, ale tie nemocnice a tieto veci, tak to je katastrofa čistá. Dalo by sa to podľa vás nejako riešiť, že možno by bolo aut menej, alebo zase na úkor zelenie, že vznikajú nové parkovacie miesta? Tak aut neviem, či bude menej, ale tie parkovacie miesta, tak možno by sa dali niekde, že odkúpiť nejaké pozemky a urobiť to. No. Tu v obci to ako vnímate? Je tu aut čím ďalej tým viac? Alebo však chodia sme turisti aj? No, tak ako viac menej tu majú kde zaparkovať, vedľa tiež, pri obecnom úrade tam tiež. Takže tu asi nie, ale tie mesta, tie majú asi väčší problém ako my. Máte pocit, že vo vašom meste je čím ďalej tým viac väčší problém s parkovaním? Že tie autá sú preplnené, ulice sú preplnené? Nie. Nie. Čiže je to v poriadku, že je kde zaparkovať? Je. Niekedy sa stáva, že ľudia v rodine majú povedzme viac aut a každý sa vozí na jednom aute. U mňa to nehrozí. Tak vy radšej preferujete pešiu chôdzu? Zubačkov najlepšie. Zatnem zuby a idem pešiu. Dobre, no takže žiadny problém tu nevidujete, že naozaj? V pohode všetko. Všetko v pohode. Takže nie sú potrebné nové parkovacie miesta, nič? Ako ste spokojní s situáciou, čo sa týka parkovania v meste? Máte pocit, že aut čoraz viac pribúda a naozaj sú preplnené tie mesta, ulice? Tak to vám poviem, fakt, kde tie auty, ozaj, máte v rodine, že majú dve autá. Uh-huh. Je to fakt, no, nezavedení poriadku, na to majú poriadku. Ale tých parkovacích miest, čo ja viem, ono, toto mesto sa snaží, uh-huh. snaží sa tie parkové miesta zabezpečiť. Tak ja teda... Mám v garáži, ale to je v poriadku, ale je to dosť také neriešiteľné, no. Lebo aj tých pozemkov nie je toľko, že by tie parkoviská mohli vládne robiť. Že už. Ono potom sa naskytá možno aj druhý problém, že vybudovanie parkovacích miest na úkor zelenie, že sa zase uberá z tých... Áno. A tá zelenie ozaj chýba. A vy skôr teda, keď vravíte, že máte auto v garáži, vyberáte ho často, alebo keď naozaj idete len v meste niečo vybaviť, tak prejdete sa aj pešo? Ja dosť. Tu dnes chodím a tam mám chalupu a to ma drží pri živote, no. Skôr myslím, že po meste, lebo niektorí idú ozaj len do obchodu. A... Bože chráň, ale nie, ja sa radšej budem peší. No, áno. Áno, presne, ja sa peší. To je, čo ja viem, pre fyzickú onú datnosť človeka, radšej budem peší. Ste spokojní s situáciou, čo sa parkovanie týka v mestách? Máte pocit, že čoraz viac tých aut pribúda, teda, že niekde parkovať zbytočne, ľudia majú veľa aut, že mohli by aj pešo prejsť? No to určite a keď tak aj viacej tých parkovacích miest by sa mohlo vybudovať. Mm-hmm. Lebo keď je len na nejaký nákup mladie pri obchodoch zastať, tak je problém. No. Mm-hmm. Vy ste šofér? Aha, takže tiež to pociťujete takto. Stalo sa vám, že niekedy nemáte kde zaparkovať? No som blúdila tam vlade pri kraji. Ako by ste to vedeli vyriešiť, že niekedy, lebo ľudia sú buď, že teda chcú parkovacie miesta, ale na druhej strane zase rozširovať parkovacie miesta na úkor zelene, nie sú s tým veľmi stotožnení. Čo si o tom myslíte vy? Ako by sa to dalo vyriešiť? Tak to hej, tak aj ľudia si musia tiež do svedomia vstúpiť, že keď sú v lede na blízku, že nechodiť zbytočne autami. Tak hlavne aj tam. Áno. Takže ozaj, že nie, mám obchod 5 metrov a prejdem sa radšej pešo, ak by som mal sadnúť do auta, že? Áno. Máte pocit, že je veľa aut v obciach, mestách, že pomaly niekde parkovať, že je to také premnožené autami? No ja, priestoru ešte dosť zatiaľ, aspoň čo to tak môžem povedať. Vy ste šofér, máte auto? Nie, pionieraz som šoféroval, to mi vzali vodicky. Ja nie som šofér. Takže nepociťuje to, že naozaj veľa aut je všade a tie výpary a podobne? A znečistenie aj tak a to je jedno, či auta budú behať, viete, to je uhlie, to je všetko. A radšej sa presúvate teda pešou, že? Šetríte zdravie aj prírodu? No, tak. Máte pocit, že každým rokom možno, že pribúda viac tých aut a podmienky na parkovanie sa zhoršujú? Že tie obce a mesta sú povedzme preplnené autami? Je, to je už. No, neviem, budú musieť asi na druhom. na druhom parkovať, lebo to už není únosné toto. A vidíte to aj tu v obci napríklad? Že... Pravda. Hodne tu stojí auto, aj 3, aj 4. No, majú aj tak, že majú aj každý. Každý auto, keď sa je 3-4. No ale niekto má dvor, tak vo dvore nechá, ale takto vedľa cesty to nechajú
alebo kadiaľ sa chodia po tých činžákach, kde tak mávajú len vonku. Čo hovoríte na to, že vznikajú možno parkovacie miesta na úkor zelenie, že sa ukracuje ozaj z tej zelenie trávy? To sa mi tiež nepáči, lebo neviem, ako by to bolo dobre, že by si to nejako zariadili tak, aby tú zeleň nechali. No už tieto stromy sa mi nepáčia vedľa domov, lebo keď je to veľké, to potom aj škodu narobí, alebo to vyvráti, alebo bola koho môže aj spadnú na vlaky dieťa, ale to je zase len môj názor. Neviem. Alebo potom alternatíva využívať hromadnú dopravu alebo prejsť pešo, lebo možno... tak by bolo najlepšie. Ale viete čo, aj tuto je tento obchod. Najlepšie by bolo, keby mohli do obchodu ísť pekne autom, tam nakúpiť, naložiť aj spreč. Nie, že by tam to hore vyššie troška zastali, ale tu sa to všetko krúti. Dobrý deň. Ale sa to všetko tu krúti a... Čo ja viem, no.